Mnohí sa ma pýtate, či kúpiť byt alebo apartmán. Štatistiky hovoria nasledovne. Kúpte si nehnuteľnosť v lokalite, kde ju môžete prenajímať nielen dlhodobo, ale taktiež cez Airbnb alebo Booking. Presne takýto byt s parametrami apartmánu vám teraz ukážem. Poďme sa nám pozrieť. Apartmánový dom bol skolaudovaný v roku 2010 a pri jeho výstavbe boli použité iba certifikované materiály. Byt sa nachádza na prízemí apartmánového domu a prislúcha k nemu aj pivnička. Nakoľko sa predáva komplet zariadený, nevyžaduje si žiadnu ďalšiu investíciu a vy sa môžete s kľudom po kúpe rovno nasťahovať alebo ho prenajímať. Za vchodovými dverami sa nachádza takáto vstupná chodba, z ktorej sa dostanete do kúpeľne, ktorá je vybavená sprchovým kútom, toaletou, umývadlom a ďalším vybavením. Srdcom každej nehnuteľnosti je obývacia izba. Táto konkrétne je priestranná, spojená s kuchyňou, s modernými spotrebičmi, jedálenskou časťou. A čo je najväčším benefitom, je táto priestranná terasa, kde môžete tráviť letné večery spoločne so svojimi priateľmi alebo rodinou. A výhodou tejto spálne je tento komfortný výstup na terasu a spoločnú predzáhradku. A poďme sa pozrieť do hlavnej spálne, ktorá je vybavená manželskou posteľou, televízorom a ďalšími doplnkami. Byt sa nachádza 1 km od centra Terchovej. Disponuje kompletnou občianskou vybavenosťou ako škôlka, škola, pošta, potraviny. Lokalita vytvára skvelé podmienky pre turistiku, zimné športy, cykloturistiku a ďalšie dostupné atrakcie. Parkovanie je zabezpečené na spoločnom súkromnom pozemku, kde majú prístup iba majitelia bytov. Tak ako? Už ste sa rozhodli? Ak ešte nie, zavolajte mi a dohodneme sa spoločnú obliadku. Byt s parametrami apartmánu sa považuje za výbornú príležitosť na dlhodobú investíciu, nakoľko neustále rastie na hodnote. Samozrejme, tento byt je na predaj. Zaujíma ma ale váš názor. Koľko si myslíte, že sa dá v Terchovej zarobiť mesačne na prenajme takéto nehnuteľnosti? Napíšte mi do komentára.